Môžeme? Mám všetko? Všetko funguje? Dobre. Priatelé, tak ja vás zdravím. Znova vás víta Princ Mário na tom svojom kanáli. A konečne sme sa vydali za dobrým jedlom. Jupi, hurá! A my sa dneska nachádzame na Slovensku, samozrejme perfektné. A nachádzame sa kde? Maxi? Šaštín? No, povedz to. Šaštín Stráže. Šaštín Stráže. Sme na námestíčku a dostali sme tip od našeho diváka, že si máme zájsť do Šaštína a dať si bagetu. Že vraj sa majú jedny z najlepších baget, tak ja som nemohol odolať. Pekne z Hodonína, do Šaštína a sme sem a ideme do tej bagetky. Tak nebudeme otáľať, že poď Maxi, ideme do tej bagetky, dáme si nejakú, natočíme a dáme divákom vedieť, že pokiaľ pôjdu okolo Šaštína, že sa môžu zastaviť na tú bagetku. Ja si myslím, že to bude dobré, když... Pozerali sme aj na Google hodnotenie a táto bagetka má hodnotenie 4,9, tak určite tam bude dobrota, ňamka. Tak poď, Maxi, ideme si kúpiť tú bagetku, aby sme vedeli, či to stojí za to. Poď! Tak priatelia, bohužiaľ, chceli sme natočiť aj vnútri, ale je tam toľko ľudí, že by sme pána brzdili, ktorý to vydáva. Tak my sme samozrejme vzali dve bagetky, ochutnáme. Jedná sa teda o jednu bagetu, ja som vzal americkú a sírovú. A my vám to teraz ideme ukázať a ochutnať a po prípade doporučiť. Takže Maxi, ideme asi k autu, že? Nebudeme tu pánom rušiť biznis, ale bagetka, Šaštín, Stráže, ideme na to. Poďme do autka. Priatelia, pozrite sa na to, sírová bageta, máme tam sír, všetko perfektné, obrovská, môžete si ju kľudne nechať aj zapiesť, ale ako už som spomínal, je tam strašne moc ľudí a pána by to brzdilo, ale to nevadí, máme ten finálny produkt, toto je americká bageta, môžete sa pozrieť. Za tieto dve veľké bagety, majú veľké a malé, a za tieto dve veľké sme dali dohromady 12 €. Si vezmite 6 € no, za jednu, ale je veľká. Ešte my to asi musíme určite aj ochutnať, že? Ale dobrá je zima, že? Je zima. A my to tentokrát dochutnáme v aute, keď už sme sem, ne? Škoda, že není teplo, že by sme si sadli a pekne by sme si to vychutnali, ale pôjdeme do autička, tam teplo je. Takže môžete si zobrať veľké, môžete si zobrať malé. Tie malé stoja samozrejme o polovicu menej, môžete si tam pridať ku každému, koľko budete chcieť. Všetkého tam majú dostatok. No a ešte si to môžete nechať zapiesť. Paráda. A majú tam na výber tak, čo som sa pozrel, minimálne tak 22. Takže perfektné. Šaštín, Stráže, bagetka, vynikajúce. A my ideme do auta, ideme baštiť, ne? Ja som tak zvedavý na to. Poďme, ňamka. Takže priatelia, ňamka, to je stolovanie toto. Ale tak normálne, že idem na bagetu, je zima. Sadli by sme si aj donútra tam, ale do tej bagetky sú tam dva také malé stolíky a dve sedačky, ale bolo to tam plné. Každý bolo teplé, bohužiaľ, je to škoda, ale nevadí. Hlavne, že vám prinášame, jak to vyzerá a teraz hlavne aj jak to chutná, tak ja idem na to. Maxi, áno, poďme. To mám tú americkú. Ňamka. Ty bude, to je fakt dobré. Pozri, koľko tam toho je. 6 €. Ale perfektné. Chuťovo vynikajúce. Fakt výborná, ty brďo. Kusy mesa, salámek, rajčátko, okurka. Výborný dressing. Vynikajúce. No, je to od Hodonína, je to nejakých 35 km, no, ale stojí to za to si sem zájsť, aj z toho Hodonína. Ňam,
A znova to bolo videjko, ktoré nám, to bola bagetka v šaštine, ktorú nám doporučil náš divák. A pozerali sme na to hodnotenie, boli tam vlastne skoro všetky pozitívne komentáre. A ja musím povedať, že oprávnene, pretože tá bageta je fakt výborná. No, ja som chcel skúsiť, nechcel som skúšať šunkovú, takú tú najviac predávanú a tak. Ja som chcel skúsiť niečo iného, tak som vzal tú americkú a tú sírovú. No a zatiaľ tá americká, že tu kecam, ja chcem jesť. Nechce si kusnúť. Prečo? Mňam. Čerstvé okurečky, rajčátka, mesíčko, ten dressing je výborný. A pozri, kamera, pozri, tam je Panda. Tam je Panda restaurant. Tak priateľa, napíšte nám kľudne, či by sme sa mali zajsť aj do tej Pandy, do toho restaurantu. Musí dať nejakú dobrú mňamku, šmakuládu od Vietnamca. Ty krása, ale ja som tu nebol dobrých 20 rokov. V Šaštíne. A nič sa tu nezmenilo v podstate. Aspoň podľa toho prvotného dojmu. Ale my sa bavíme teraz o bagetkách a je vynikajúca. Takže americká bageta z bagetky Šaštín vynikajúca. No, vypadám teda. Dobre. A ja skúsim tú sírovú, ne? Ňamka. Vynikajúca. Takže sírač. Sírač, priatelia. Ňam. To vypadá dobre. Tam je podstatné u tej bagety fakt mať dobrý ten základ, dobrý ten dressing. A tie síry, to už sú taký bonusek navrch. Aj tá bagetka je vynikajúca, čerstvá, veľká. Pozrite sa na to. Super. No. Teraz som si teda kúsol do suchého, ale ja ešte si kúsnem. No. Tá čerstvá zelenina je výborná. Mňam. Ty nemáš rád zeleninu, že? Možná. Proč? Takhle v bagetách sa musím. No. Mňam. Ja sa opakujem, ale ten dressing je tam vynikajúci. Výborné. Absolútne výborné. Ten dressing je tam cítiť taková maslová príchuť z nejakú bylinku. To vynikajúce. Pasuje to k tomu syru. Strašne to dobre, pekne hrá s tým syrom. Vynikajúce. Táto mi chutná viac než americká. Ja ti to asi zjem. Nevadí? Ne, môžem. Ňamka. Výborne. Ňam, paráda. Ešte jeden kusnutí, môžem? To je skvelé. To je fakt skvelé. No, ja sa idem vyprášiť von. Vynikajúce. Ňamka. Úplne vynikajúca tá bageta. Super. Keď budem mať chuť na bagetu a budem mať čas, určite sa stavím do Šaštína znova a vyskúšam ďalšie druhy. Tá sírová je tá americká vynikajúca. Mali ich tam ďalších 20, tak ja to musím vyskúšať. No, priatelia, to by bolo také kratšie videjko od nás dneska. A fakt musíme potvrdiť, že tá bagetka v tom Šaštíne je vynikajúca. Tak, ako píšu na Google, tak ako nám napísal náš divák, všetko do posledného slova je pravda. No, a my by sme aj chceli strašne moc poďakovať. Chceli sme poďakovať Duškovi 69 a 7 Spark, dobre to hovorím,
za ich super díky. Moc si toho vážime. Dorínko bude mať nejaké pamlsky, alebo kúpime nejaké dobré koreníčko znova, vyskúšame nejaké nové. Ďakujem vám za to, super díky. Sme strašne rádi, nás to poteší vždycky, samozrejme, ďakujeme. No a my sa lúčime sem zo Šaštína, zo stráže, Šaštín stráže. Od bagetky je od nás nejakých 200 metrov. No, akurát ma mrzí, strašne moc mrzí, že tam bolo toľko ľudí, že sa tam nedalo natáčať a pána by sme brzdili. Ale to nevadí. Nie sme sa naposled, my sa tu vrátime a počkáme si na vhodnú chvíľu a letíme dovnútra a natočíme to samozrejme. Ale to máte úplne to samé, tie ingrediencie a to všetko ako v nejakej každej druhej bagetárii. Tam ide len o tú chuť a o ten dressing, aký oni robia a je to vynikajúce. Takže super, ja si myslím, že to zhrnul dobre, ne, Maxi? Dobre, ne? Perfektné. Tak, pozrite sa. Kostolík, Šaštín stráže, Princ Mário, Max, no a my ideme smer Hodonín. No a ideme domov a ideme točiť ďalšie video. Máme čas, tak musíme. Super, perfektné. Max, zaškňuril ten Max. Perfektné. Super, takže ja sa vám lúčim do Slovenska, priatelia, a prajem vám znova pohodový deň, úspešný deň a nech sa vám darí a ďakujeme. Majte sa. Zdravím vás Mário a Max. Poďme, Maxi. A počkaj ešte. Ňamka.